pekný deň. Sme radi vo vašej spoločnosti a maličko niečo nové ste sa dozvedeli. Áno, ja pevne verím, že si kávičku vychutnávate, že relaxujete aj pri našej hudbe a maličko, že vám naša hudba vyčarí úsmev na perách. Áno, a mnohí sa pýtate, čo máme za nové a čo chystáme, tak tešíme sa na Veľkú noc, pretože Kolárovci pre vás pripravili nový videoklip, ešte taký horúci, pečený z našej dielne, ktorý je taký jarný, taký zábavný a je plný optimizmu. Áno, priatelia, ak sa všetko podarí, tak na Veľkú noc bude prekvapenie a bude na našom YouTube kanáli zverejnený nový klip. A takisto verím, že poteší, že sa vám bude páčiť. A tak ako sme vraveli, nás čaká samozrejme nové CDčko a máme takúto víziu, že ten ďalší videoklip, nie ten veľkonočný, ale možno niekedy v júni, v júli, už by mohol byť klip úplne CDčku, ktoré nás ešte len čaká. Áno, zas nový by mohol byť, takže priatelia, a takisto nie len na Facebooku, na YouTube, ale takisto aj na Šlágri bude počas veľkonočných sviatkov nový klip od kapely Kolárovci. Takže držte palce, ja pevne verím, že sa vám bude páčiť. Áno, a my teda to trošku odľahčíme, ideme si zaspívať, ideme si zahrať, ideme si vychutnať našu muziku a aspoň takto budeme s vami. Tak, ja by som vybral nejakú peknú pieseň a keďže naozaj na Slovensku je teraz maličko zložitá tá situácia pre všetkých našich Slovákov a všetkých Moravákov a Čechov, tí, ktorí radi chodíte aj z Čiech ku nám pod Vysoké Tatry, ktorí milujete Slovensko, verte, že aj my milujeme Moravu, Sliezsko a Čechy, tak radi by sme zahrali, ja vyberiem prvú pieseň a to by bola Na kráľovej holi. A my si dáme takisto piesene, kde sú znázornené Vysoké Tatry, tatranská príroda a to je piesen Ide furman dolinou. Tak poďme Na kráľovej holi a Ide furman dolinou.